Tu pozdrožíš. Tvoje? Ono skalný z profilu. Sa oblučuje a uvidí domov. Bude plakať. Že? Oddychúvaj. A najbaný si ako kokot, Igor. Taký to je kúčerka. Igor, pozdrav ešte všetkých fanúšikov. Igor. Poď ešte jednu fotku, vyťahni. Igor. Ico. Zapni si Bluetooth. Igor nič nehovorí. Nemá tvár, načelník nemá tvár. Sa opustil. Urvané. Mám doma ten kúsok. Jednu fotku. Nikdy som ho našla. Kamarát, písal. Nechci ťa poznať. Počkaj, túto budú. Čo je kamarát? Mám kamaráta, on je tretí númer, tak on tak nie Nakta není. tiež aj môj spolubývateľ vybavoval. Zapni si Bluetooth, pošlem ti ju. Takže ale vôbec neviem, Prečo ja? aká robota alebo niečo. Však tebe to chce poslať. Máš zapnutý? Viem, že ešte dávajú 10 eur. Daj, nech to nie je, lebo to má